Už len mesiac chýba do Vianoc a je to poznať aj na gazdinkách, ktoré vo väčšej miere robia nezvyčajné nákupy a skúšajú nové recepty. Čo by mohlo tento rok chutiť najbližším? V Hodruši v tomto čase už pravidelne gazdinky si svoje výtvory nechávajú v predpremiére otestovať doslova verejne. Tento nápad vyšiel z radu výboru jednoty dôchodcov pani Marienky Závadskej, ktorá už nie je medzi nami. A na tom základe, že si ako sa stretneme a že si vymeníme one recepty na koláče, ale tie ženy, ktoré som oslovila, boli ochotné, že povedali nielen recepty, ale aj upečieme koláče a tým pádom je už dneska, dá sa povedať, 8. ročník. V piatok v športovom dome na Kyslej sa zišli nielen ženy, ale všetky pohlavia a vekové kategórie. Svoje sladké a slané výtvory tento rok prinieslo 39 dospelých a dokonca aj 9 detí. Teda pritom my si mohli vybrať zo 48 druhov zaručenie domácich koláčov. Ja som piekala ježkov z maslového cesta, do nutra sme dali guličku, potom sme dali na to kokos, čokoládu a spravili sme ešte oči a ňufák. Prvýkrát som to piekla a silvestrovské mafiny. A ako sa to robí? Na ozdobu môžu byť také malé guličky a marcipán povykrajovaný všelijakými vecmi. A tento rok medzi 38 ženami sa objavil aj jeden chlap. Keďže manželka nemohla, údajne, aby zachránil česť rodiny, pustil sa do pečenia sám. No dneska som sa rozhodol preto, lebo manželka je na liečení, tak som skúsil ja šťastie. Aha, a teda poprvýkrát? No aj v lani som bol, ale som nepiekol ja. Ale dneska som prvýkrát. Podľa pána Romanca to nebolo nič zložité. Podľa receptu sa mu jeho orechový sen, ako ho sám nazval, vydaril. Dal som to ochutnať, neveste tá ochválila. Každopádne táto akcia má stúpajúcu tendenciu čo do počtu malých aj veľkých pekárov. Zaujímalo nás, či by sa nemohla pretransformovať aj do súťaže. Ale akože nie, my nechceme robiť z toho súťaž, lebo prakticky je to posedenie tých žien a povyprávanie a tým pádom, že príde aj vždycky nejaký účastník, ako teraz prišiel Helingonkári z Odruši, že nás spravia program. Senior spevokol nám zaspieva, takže to je také. Aby si ženy posedeli, povyprávali sa a nás veľmi teraz teší, že prišli medzi nás aj mladé ženy a že sa zúčastňujú. A sedieť bolo pričom nie len pri muzike, ale aj pri kapustnici, ktorú zabezpečila obec, no a napečené určite bolo. Veď kedy máte možnosť ochutnať zo 48 druhov koláčov?